No, čiže zasa sme prekročili hranicu 1000 W. Je zhruba 11:30. Je trošku ľahká oblačnosť, teraz sa nám tam blíži nejaký mrak. Čiže už to začína klesať. No a ešte sa môžeme pozrieť, zase pridáva, môžeme sa pozrieť na ten rozdiel medzi intenzitou slnečného žiarenia dopadajúceho na kolmú plochu slnečným lúčom a dopadajúceho na plochu horizontálnu rovinu. Čiže pri tej úrovni tých, teraz sa blížime niekde, no možno som trošku mimo, tak, dobre, 1000, a keď čiže na rovinu, horizontálnu rovinu dopadá slnečné žiarenie s intenzitou okolo tých 540 W na meter štvorcový. A s tým práve súvisia rozdiely medzi letom a zimou, čiže rozdiel v intenzite nie je tak výrazný, ale dôležitý je rozdiel, na akú veľkú plochu sa ten tepelný tok rozkladá, čo súvisí s uhlom dopadu slnečných lúčov. Teraz okolo tej 12:00 by mala byť výška Slnka nad obzorom, uhol H, okolo tých 38 stupňov.